Keby bolo vo vašom, že by ste bola organizátorka a mohli by ste niečo z niekoho sem pozvať, nejakú slávnu osobu alebo nejakú skupinu alebo niečo, kto by to bola, prečo? Kto by to bol, koho by som si pozvala? Tak ja napríklad mám veľmi rada českú speváčku, no a teraz bude strašne, že si nespomeniem na jej meno. Na gitare také krásne pesničky, ona vedela akože Lenka Filipová, tak s ňou, ju by som si určite pozvala, aj by som sa rada tak s ňou porozprávala, dajme tomu. Čo by ste ešte uvítali v tých dňoch? Čo by som uvítala? Tak ja osobne som sa tam sa chcem zúčastniť ako ako dobrovoľnička? Ako dobrovoľnička, skôr ako, keďže som živnostnička, tak ako tak, že tam chcem mať predajný stánok. A čo by som uvítala? No, aby sa zúčastnilo čo najviac ľudí, aby bolo krásne počasie, aby bolo veselo, aby tam bol dobrý program a aby sme mohli na to... Chýba vám nejaká zábava na tých dňoch, niečo? No, tak ja si myslím, že vždy je nejaký program tam a že si tam každý príde na svoje. Atrakcie, kolotoče, niečo takéto? No, tak myslím, že to by áno. To určite, nejaké kolotoče, pretože detičky, aby sa troška vyhrali ešte, kým sa dá. Kým je situácia taká, aká je. Aj počasie, kým je dobre, takže. Keby bolo vo vašej moci zorganizovať tu nejaké podujatie v meste, koho by ste uvítali, nejaké slavné hviezdy, nejakú tanečnú skupinu, nejakých spevákov, kto by to bol? Domáci, zahraniční? Vy môžete všetko, máte na to peniaze, môžete všetko. No, tak to je náročné. Tak asi možno nejaký folklór, aby sme stále si pripomínali ten odkaz našich predkov. A z týchto súčasných spevákov, neviem, Lukáš Adamec, Ďurica, títo mladí asi, tým fandím. Dobre, a ešte by ste okrem tých spevákov niečo sem pritiahli, akože nejakú atrakciu alebo niečo k tým dňom? Atrakciu? No ja veľmi nie som na tieto atrakcie, takže neviem, možno nejaké tvorivé dielne alebo nejaké skôr také športové aktivity, súťaže pre deti, také niečo. Keby bolo vo vašej moci zorganizovať nejaké podujatie v meste, aké hviezdy alebo aké skupiny hercov, koho by ste tu pozval? Ja by som to nechal na oddelenie kultúry a hlavne ja by som, čo sa mňa týka, tak by som to vsadil na ľudí z ulice a spravil takú voľnejšiu zábavu, že práve tí ľudia, ktorí sú neškolení na to, aby robili zábavu, práve tí vedia najviac zábavy spraviť pre tento národ. Ale keby bolo vo vašej právomoci niekoho sem dotiahnuť do mesta, nejakého speváka, speváčku, alebo nejakú skupinu, máte nejakú obľúbenú? Ja znesiem všetko, takže mne je to v podstate jedno a umelcov uznávam už len kvôli tomu, že majú na to talent a klobúk dole pred ich talentom. A sú ľudia, ktorí aj talent majú, aj ním mrhajú a o veľa ľuďoch sa ani nevie, že majú talent, lebo to tajá a skrývajú, neviem z akého dôvodu, či sa boja, alebo prečo, neviem. Práve si myslím, že skôr by bolo na takej ľudovej zábave, by mal byť postavený život a hlavne netreba všetko brať vážne, treba si z niektorých vecí aj vedieť urobiť srandu. Tak toľko asi k tomu. Čiže by ste boli za to, aby tu boli takí domáci, dá sa povedať, skupiny, speváci, hudobníci, niečo miestne, áno? Áno, skôr tak, že niečo miestne. Aby bolo viac menej podporovaný ten miestny ľud. A aby sa zviditeľnili. Tak nejak, že aby sa zviditeľnili a hlavne treba podporovať miestnych. To je základ. A takto sa proste dá žiť potom. A je aj sranda v živote, aj ľudia sú veselší, aj sa lepšie pracuje, sú vyššie výkony v podnikoch a podobne. Keby bolo vo vašich možnostiach tu u vás na dedine organizovať nejakú slávnosť alebo nejaké podujatie, aké hviezdy alebo akých spevákov, hercov by ste si sem pozvala? Záleží, ktorí prídu.
Nenútim nikoho, záleží, kto príde, kto chce. Nenútim nikoho. No ale keby ste vy mohli pozvať niekoho, tak kto by to bol? Pozvať, ktorí by chceli, no, ktorí by mali záujem. Nepáči sa vám žiadna skupina, žiadni herci? Tak ja som tak, není moderný typ, keď som aj bývala inde, ale záleží na nich. Záleží na nich, kto chce ísť sem robiť skupinu nejakú, alebo organizovať voľaké veci, ináč nie. A teraz, čo tu máte akcie v vašej dedine, ste s nimi spokojná? Aha, no tak oni si robia svoje a zasa tak tvoje stránky. Aj navštevujete nejakú takú akciu? Nie, nerada sa takto veľmi spoločne si vyhýbam a nebaví ma to takto samé chodiť na diskotéky, lebo čo, pozriem na 5 minút a idem preč. Nie, nie. A dôvod, že sa vám nepáči program, alebo že? Tak to, že ľudí sa človek viacej bojí. Si viacej samotársky typ doma? Samotársky typ doma, no lebo bola, kedy som mala ochránku, no, tak lepšie povedané v Bratislave. Keby bolo vo vašej možnosti organizovať nejakú akciu vo vašej obci, čo by to bolo napríklad a čo by ste tu privítala? Čo by som tu privítala? No, ja ani sama neviem, ale tak... Lekára v tejto obci bolo roky a to je v Žarnovici teraz všetko, musíme cestovať do Žarnovici, tam celé do obeda zabijeme, však sme na dôchodku, máme čas, ale aj tak, takže do linii späť doktora. Ale pýtala som sa na akciu, akože myslím v tom prípade, kultúrny program. Ja... Akú mediálnu hviezdu by ste sem dotiahli do Hodruši? Iha, koho by sme, no neviem, keď... Neviem, týchto našich spevákov, volá koho, v televízii. No a akú skupinu nejakú, alebo nejakého speváka? A čo je Elán, by ste sem dotiahli? Aj Elán možná, no. A nejaké športové podujatie, divadlo alebo niečo? Máme fotbalové, však ten už funguje teraz, fotbalový klub. A divadlo už nemá kto hrať. My sme hrávali, keď sme boli mladí. Však on sa iste pamätá, pán Radko, ale teraz už nemá kto. Nemá kto. Lebo mladí sú preč všetci a starí už nepôjdu na javisko. Nie? A ste spokojná s kultúrnymi podujatiami vo vašej obci? Ale sú teraz na športovom, zase začína. V Lani nebolo nič, ale tento rok bolo aj varenie gulášu a tak potom nohejbal a volejbal boli a tak. Sú teraz, už začínajú naspäť. A ich navštevujete? Áno, ja som taký typ, že ja všade musím ísť strčená.